aby šiel pomaly v súťažnej disciplíne. Čiže táto disciplína, to je ovládanie koňa v záprahu. Čiže koňa si zapriahne furman aj so svojím pomocníkom do tejto pripravenej vlečky. Rozhodcovia mu dajú pokyn štartu. Jan Ohlína, tebne pomocník. Nie, Tomčík. Tak jeho pomocník bude Tomčík. A pohádkaj si ho. No, ale sa neboj. Koník, ja som bol dobrý. Vidíš, ak sa na teba pozera? Postami. Vidíte, koník je dosť taký prchý, ono to vplýva na tajko to prostredie. Na tajko je bez presných vodov, vo voze alebo vo vlečke, lebo furman naloží koňa do auta, tam hore ho vyloží, tam ho vymorduje a ide domov. Takže si je koník, ktorý si nechci vytvoriť. Zatiaľ ide bez trestných vodov, teraz musí tam natúvať, to je horšie cúvanie, ale je to dole kopcom, takže teda nie je len potlačiť lečku, tak ho vidíte, lečka ho ťahá sama. Musí teraz tú zadnú latku zhodiť za mňa. A vidíte, spadlo to dobre, nepodchodil bočné štýmy, nemá žiadny trestný bod. Koníka si podorí, pozor Milan, tam je retarder. Tam musí hlásať pred nimi kolesami. Dobrú, tak. A teraz vystartuje. A keď tu prejde túto čiaru, kde som ja hore, a pani trvali, tam sa splatia stopky. Dobre. Disciplína. Meno koňa je malý Tarzan, lebo Miro má aj veľkého Tarzana, ktorému tie poháre nosí. Ale myslím, že je to taký istý Miro, nie je to ten starý Tarzan? Jeho brat. Jeho brat je to? Hej. Lebo som taký istý, že je taký kôň plakejší, tak radšej pri ňom. Nerozprávame s týmto, s touto aparátom. A nedať. Jem do sezu. Je to plemene Peršenon. Čakaj. Tu mi ho. Vypadá by sa. Držo, hej. Poďme spanovanie. No vypadá by. Prvý raz tam bol, tá fakt. Môžem? Počkaj, prr. Poď mi hamovať, Jano. Jano. Hop. Poď mi hamovať. Môžeš ísť. Takže vidíte, odštartoval Miro Šulava. Koni, mladý príročný ide pomerne vyrovnanie. Tieto Peršenony sú také trošku. Ten vozí všetko, čo má už nás vykúrie. A kde mám to ani to vytrénovať? To je klobúk dolu, že to je. My nás hládali dole kopcom, aby nemusel tlačiť, aby... Je tu čas na jaký čas? Všetko sú to. Tu je len, musí toto zhodiť zadnú. Keď nezhodí, tak sa vráta ako trestné one. Ďakujem za pozornosť.
Odkúlen gofry. Budú pohľadka, týmka. No, neboj sa. Jedného baloty som mám hovoril, to zakresu Brezno, tiež sa živia prácou ťažbou dreva v lese. Zrazil kanter, keď trestný podol. Tento koniec vyhral. Veď skúl sa pohľadkať, on ti, nie on, ty, on travičku si trhá. No. Druhé a tretie miesto, zjetlo. Koník sa volá. Ešte mám taký brata, som tu mal, že keď sa bude losová pavola, tak celé to bolí losová hádej časti. Keď sa skončí táto práva disciplína, počítam okolo po jednej, bude vyhlasovaná prvá časť toho bolí a druhá časť toho bolí bude vyhlasovaná na konci sýtade. Takže môžete si to bolí zakupovať, tam si môžete prvnúť celú na hlisko, okolo 60, že to bolí. Je to 6-ročný vala, je v koník používaný v lesnej ťažbe. Vidíte, mladí furmani a takto sa živia takouto ťažkou prácou. Dneska sa ide celkom krásne na to prvá disciplína. Žiadne trestné body, iba ten Mirosúľava, ten bol diskvalifikovaný, lebo nenacúval do tej penisevnej garáže. No už som to zariekol, už je 5 trestných bodov. Nevadí, aj to sa stáva. Ale ide celkom slušne ten koník. To je koník. Dory. No, myslím, že je to Buránsky koník. Dory. Buránsky Dory. Pýtame sa vám. Mali sme sa o tom prezentáciu. No, dobre, dobre. Takže sa pripraví furman s číslom 6. Potom po úprave nás je prvý, nás je bol, ale inakší ťahu. Keď vám skončí prvý, druhý, kde pre druhý, tak nebude. Už nemá, ja sa mi ho môže udrieť, ale keby mal byť, nesmie koňa udrieť bytom, za to sú tiež presné body. Oni vyskú to za kde robení, aby by na doma hovorí výšte. Chcem vám dať do pozornosti, že sa predáva tombola. Tombola je umiestnená tu na hore, kde sa tie stane na ihrisku, taktiež neviem, či už uvárený kotlíkový guláš. Je na predaju klobása, aj varená, aj pečená a skratka všetko, čo v takejto akci patrí. Ovšem funguje. Dobre, furman, toto robím dobre, trošku vysielanie. Píšte hodinu. Takže je odstartované. Na trati máme koníka s číslom 8. Tomáš Kisoň. Koník je toho pána, ktorý pribrzuje, pána Goran, pomocníka. Chlapi sú do Zakameného, okres Námestovo. Koň sa volá Brutus, je to žrebec 7-ročný, tiež používaný na prácu v lesnej ťažbe. Používaný, že by to volá tomu zvonek, je mu to padá.
musí Furman absolvovať všetky prekážky pomedzi tie súdky, lebo ak minie jeden súd, tú bandasku, tak sa musí vrátiť znova pomedzi tú bandasku, otočiť a znova. Práve odštartoval furman Peter Kutáš zo Žaškova s pomocníkom Matiam Kazárom. Tento furman je dlhoročný furman, ten už povyhrával tiež hodne súťaží aj tu, i na prvom ročníku, aj na druhom, i prvé, i druhé miesto. Takže toho koníka on predal, koník je už pre Nitre. Toto je nový koník, dôvod. Zvaročuje. Je to malá. A potroške ho naúča robiť aj v lese, ale na taký mladý vek ide pomerne slušne tento koník. Peter to uvidíte. Teraz bude tombola vylosovať sa. Teraz bude záväžať. Aj sponzori, ktorí nám na túto tombolu prispeli. Ktorý? To je štvorka, že? Dobre, dávaj! Dobre, dosi. Ide! Čeho, kurva, nech jo! Dobre, Peter. Dva ročného. Zatúva, kdeže, ani nápad. Čau, stále len olízovalo, to sa k nej túlelo. Áno, lebo tie brmolce bol obhánali na týto slabiny, kde sa potom tak padali muchy. Nebudem ti neurobiť nič. Ja máš dva? Neboj sa, ja som okupoval. Takže vidíte, práve odštartoval Furman Milan Burka z Leštiny. Ale už to bude hodný, ale ide si to povedať s tobou, že bude sa. Takže to bude sa o tom hodná. Skoro. Chyba. Imejka, prosím ťa, nedrgaj. Čo je to, môžete tak, ja už vyťažme, ale tak, vani tak.
Ďakujem, prehovorím. Takže Marek, Marekovi to pôjdete, budete vidieť. Jedna dne. Koniek sa volá Tipi. Je to Valach, je to koniek z Polska. Má 12 rokov. Je to okolo koní. Aj v gazdovskej krčme, tam je to vybavenie. Máme aj zdravotnú službu, bodaj by sme ho nemuseli. Máme tu aj hasičskú asistenciu. Je, bude dobre, keď budeme hneď Každý firman a ten ešte dostal ženar na lístku kade. No. Keď som pritom, máme tu na prefirmanou pekné ceny. Sponzorov, ktorí pri odovzdávaní tamboli, prinosovaní tamboli, všetky spomenieme. Ja môžem spomenúť. Trošku počkajte, nechcem to toto nieka rušiť na nás. Tak sa musí vrátiť znova pomedzi tú bandasku. Otočí sa znova. Heta, Hidari. Hidari, brúda. Matko, toto je zvýšť na nebo. Hidari. Hidari. Dobre, práve som dostal informáciu. Máme tu na, sme pozvali v Buskovej, ktorý to vedle. A práve vidíme na
trati mladého Polského. Vrecné to koní kúpení Polsku. Hore, ďabe, no, čo sa tam aj vyvali. No, tam má trestné body. To ich rozhodovia potýkajú. Tu nám musí zastať, to mají prednými kolesami. Marek Rýdik, je to z Jasenia, okres Brezno. Je to kobila Zuza, má 15 rokov, porok mladší od mojej žrebca, no. Používaná na ťažbu dreva. Je prvý raz na takýchto predmetoch. Bole, borci, bole! No ide si celkom pokojne. Už je dole. Dobre. Iveta. Treba si viac nadchodiť, súťažiaci. Ivetiska. Nie, hneď točiť doprava, tak? Ďalej si nadíd a doprava. Pre tých, ktorí ste prišli neskoršie, informácia ešte, je tu 21 koní. Sú to všetko kone chladnokrvne, ťažne, používané prevažne na prácu v lese a niektoré aj na poľnohospodárske práce, ako oranie, dovezenie nejakého sena a tak. Ale väčšinou sú to kone, ktoré pracujú v lese. Takže majú tieto kone aj trošku problémy s tou dovlečkou ísť, lebo dneska furman naloží konia do auta a v hore ho vyloží. Tam robí na ňom 80 hodín a večero znova dá do auta a ide domov, takže koník nemá možnosť veľmi si vo voze takéto veci natrénovať. Ale ide pomerne táto kobylka slušne. Za každý zvalený terč dostane súťažiaci 5 trestných bodov. A tu hore je taký retarder. Je tá biela zastávka, tam keby ten retardér prešiel bez zastavenia a je vykopaná taká liha, tak tam má až 20 trestných bodov. Je to na to, aby sme trošku tie kone spomalili, lebo keby sa od spodu ten koník zapral cvalom až tu hore, tak zastane iba henopodníko volanie. Sú to niektoré tu koníky príročné, mladé, vitálne. Za chvíľu vám poviem predbežné poradie súťažiacich. Teraz máme na trati súťažiacia s číslom 13, takže ešte do 21 budú tu súťažiť. A potom, po ukončení tejto disciplíny, bude vyhlásenie polovice tomboly. A po vyhlásení tomboly bude nasledovať ďalšia disciplína, to je ťažký ťah, že ťahanie týchto plátov, dreva, ktoré máme tam pripravené. Predpoklad ukončenia pretekov je po obede okolo 4. hodiny. Máme pekné počasie, všetko je postarané, občerstvenie, guláš. No tam zvalil bočnú tyčku, tu nesmie zvaliť, za to si je 5 trestných bodov. Čiže k času sa mu priráta 5 sekúnd tých 5 trestných bodov. No tam vidíte, musí v tom retardieri prednými kolesami musí zastaviť. Tak, a teraz ide znova. Takže súťažiaci, ktorí teraz predvedeme disciplínu Jozef Rajka, Kostopandy. Chcel som vám povedať, tu nám vidíte, že je na počasí, takže mu ďakujeme za tento sponzorský. Kúkaj, aké má zvonček, keď pekne zvonil. Ďalšie obilie.
Čo už sa mu rozprávať nechce? Tie starý furman už tu nás volajú na prvých prečekoch.
na druhý debol. Plník je Valach, Ben sa volá. To je ten Ben, čo si sedela na ňom. Ľudíte. Kázali ste mi tie bandašky, že mám dať na uči, ani jednu nejdete zlať. Držíš mu palčeky? A pekne. Či na širšiu menu. A okolne teraz mi dali širšie ako do ľudí. Takže vám ešte to mám na veľmi za druhé. Vidíte, kolík musí dolu ísť poza ten kolík. Vyjde hore, nacúva do... Ja mám zesť nejaký čas, nejaký musím. Ako zesť do garáže, alebo do dvora. Ja keď som mal trocha viac roko ako ona, tak sa mi kvôli stupne na nohu. Takže mi ide o ťa, v trámke. A musí tam tú zadnú... A to bolo i ešte, ak to bude. Tú zadnú drevnú tyčku musí hodiť dolu vleckou. Tie bočné nesmie, za to má 5 presných bodov za každú stranu. A vyzerá, že to tam nacúva, ten Jano. Ja som dal cúvanie tak do šikma trošku, aby tá lečka ťahala tie koníky, lebo prvý rok sme mali Bebota a to niektorý kôň nevedel. To sa chodí z hory, ako hovorím, oni tam vôzom necúvajú. Teraz príde do takého skôra. Rozhodca s červenou zástavkou cez čiaru, tak vtedy mu tlačí stopky rozhodca. Jazdil na nom môj syn, dvojetavý. Nejazdil na nom 15 rokov, neviem, čo mu dokázať. Na sezónu, že teraz keď pripustí jednu, dve. Zatiaľ ide bez presných bodov. A teraz pridaj šipný pičom do lúka. Nepoďa si blúd. Že si bizové rok, tak potom jedel Leniny. Ondrejka bol u mňa, keď mu bolo volať.